tolik ľudí. Anuškovia Roberta Fica Obrajevo vítajú. Zatiaľ je tu pomerne pokojná situácia. Oh, toto je radosť. Režia, ale viete, je tak konať. Vždycky blázo. Jurko. Mikrofon! Mikrofon! Muszę mi zawsze na kierunku.
To idź masło. Vážení priatelia, ani vo sne nás nedopadlo, že v takomto veľkom počte sem prídete, napriek tomu mi dovolte, aby som sa k vám krátko prihovoril. Nie je náhoda, že sme sa stretli pred sochou Alexandra Dubčeka, pretože my ju považujeme za symbol novembra 1989. A verte mi, nebudem teraz viesť žiadne patetické rečičky, pretože tie sme počuli už aj včera večer a počuli sme ich aj dnes ráno. Najskôr chcem zablahoželať celému Slovensku, všetkým občanom Slovenskej republiky k významnému štátnemu sviatku. Blahoželám a zatlieskajme celému Slovensku. Ďakujem. Priznám sa, že žijeme v takej zvláštnej dobe. Keby sme teraz tu, vážení priatelia, rozložili sedačky a tvárili sa, že toto je prírodné kino, tak nám vláda oznámi, že tu môžeme byť. Ale keďže sme tu, aby sme podporili štátny sviatok, vraj to je zakázané. Je to zvláštna doba preto, lebo sú napríklad protesty pred úradom vlády a na protest proti vláde príde pán Sulík. On sám proti sebe protestuje, to tu nikdy nebolo. To je hodné zápisu do Guinnessovej knihy. Aj o tom je dnes Slovensko. Budem k vám veľmi úprimný. My sme si mysleli po týchto parlamentných voľbách, že to bude iba súboj o sociálny štát. Ale sme sa oklamali, pretože vidíme, že dnes rovnocenne so sociálnym štátom musíme bojovať za základné veci, ktoré sa týkajú slobody, demokracie a právneho štátu. Ja sa hlásim, vážení priatelia, som najdlhšie slúžiaci premiér v histórii Slovenska ku všetkým chybám, ktoré som urobil. Ak som nejaké chyby urobil, tak sa za ne aj ospravedlňujem. Ale jednu vec je... A tou vecou je, že moje vlády nikdy neurobili žiadny prehrešok proti demokracii a proti právnemu štátu. Nikdy sme neprijali žiadny zákon. Je to neuveriteľné, dnes je 17. novembra a namiesto toho, aby politici vítali ľudí na Slovensku a ďakovali za to, že prišli von, tak ich vládni politici vítajú vodnými delami, policajnými manévrami a zákazmi. Počul som, že niektorým autobusom zakázali prísť do Bratislavy. Ako sú vodné delá, ako sú tam kone a psi. Toto je oslava štátneho sviatku. Nech sa hanbia všetci tí, čo sedia na úrade vlády a ktorí si zavreli bránu, lebo sa boja bránu. Hovorím o právnom štáte preto, lebo sme svedkami vecí, ktoré tu predtým nikdy neboli. My sme napríklad úspešne zastavili tzv. Špiclovací zákon, na základe ktorého mohli sledovať váš pohyb. Sme svedkami toho, že ľudia sú vytieraní nejakou modrou kartičkou. Sme svedkami toho, že sa zatvárali reštaurácie, podniky, prevádzky. Ľudia boli v rozpore so zákonom posielaní do karantény. To je hrubé porušovanie ľudských práv. A ešte tu stojí aj pani prezidentka, ktorá to odobruje a nič k tomu nehovorí. Ako sme to napríklad videli pri nasadení 8,5 tisíc vojakov, ktoré bolo príkrom v rozpore s ústavou Slovenskej republiky. Toto musíme jednoducho spoločne zaujať. Dovolte mi, aby som odpovedal aj na otázku, prečo je tomu tak. Jednoducho vlády, ako máme na Slovensku, milujú krízy. Milujú krízy preto, lebo vedia, že sa nemusia starať o štát. Koho dnes zaujíma, akom stave je rozpočet? Koho dnes zaujíma, že je na poslednom mieste v Európskej únii, pokiaľ ide o podporu zamestnancov a zamestnávateľov? Koho dnes zaujíma, že Slovensku bol znížený rating? Koho dnes zaujíma, že Slovensko odvážne bude mať najvyšší dlh v histórii 70%? Nikoho, lebo oni sa hrajú v kríze, lebo vedia, že obmedzovať ľudské práva je to najjednoduchšie, čo sa v kríze dá robiť. Uvedome si prosím, že demokracia
je niečo, čo má svoje pravidlá. Demokracia nemôže byť anarchia. Keby dnes platili pravidlá, tak sa nemôže stať, že niektorí ľudia sú v politike. My sa napríklad musíme vrátiť k bezpečnostným previerkám. Keby dnes pán Kiska prešiel bezpečnostnou previerkou, pán Matovič by prešiel bezpečnostnou previerkou a pán Kolár, ani jeden by nemohol vykonávať ústavnú funkciu. Jednoducho nemohol. Demokracia nemôže byť anarchia. Je to najlepší spôsob riadenia štátu a spoločnosti, ale musí mať svoje vnútorné pravidlá. Vážení priatelia, my nemôžeme byť svedkami toho, že médiá tu zatajujú informácie. Pamätáte sa, keď sme my boli vo vláde a sa stretlo 15 ľudí pred úradom vlády. Zo všetkých strán to kamery sledovali a každý večer bolo 7 relácií v televízii. V nedeľu bolo niekoľko tisíc ľudí vonku, spievali štátnu hymnu, médiá to zamietali, nepovedali to úmyselne, lebo nechcú ukazovať, aký odpor voči tejto kriminalizácia opozície, aby sa dnes vydierali ľudia, aby sa vydierali sudcovia pri rozhodnutiach. To je návrat 50. rokom. A preto sme došli dnes k Dubčekovi a poviem prečo. Alexander Dubček a najmä tí, čo ste ešte aktívne pracovali a žili a pamätáte si rok 1968. Došiel s fantastickou myšlienkou a hovoril o socializme s ľudskou tvárou. Čo táto krajina potrebuje? Potrebuje ľudskú tvár. My sa musíme upokojiť a pokludniť, ale má to naša trojica ústavných činiteľov kódov chcú vypýtovať tento štát. Chcú, aby táto krajina mala naozaj ľudskú tvár so všetkými radosťami a starostiami, ktoré tu máme. My už nežijeme. Prichádza tá elementárna otázka na vás, ale aj na nás, na politiku. Často nám píšete, že robte viac, bojujte viac. Pozrite sa, podávame návrhy na ústavný súd. Aj sme úspešní, aj nie sme úspešní. Hádame sa v Národnej rade, môžeme sa tam hádať celý deň. Média si to ani nevšimnú, pretože sa venujú úplne iným veciam. Ani neviete, aké súboje tam musíme zvládať. Chcete od nás, aby sme odvolávali vládu. Dobre, urobíme túto vládu, budeme odvolávať v parlamente, ale poznáte výsledok, je ich 95, budú to zrýdni špiny a nebude z toho nič. Preto musí prísť otázka odo mňa na vás. Ak chceme, štrajk nepomôže nič. To sú na nás vodné delá, kone, toto je jediné, čo vedia. Tak teda poďme do referenda, to je jediné. Potrebujeme od vás reálnu odpoveď. Nemôžeme ísť do nejakého prehratého súboja. Prosím, ozývajte sa, dávajte najavo. Ak to tak je, začneme zber podpisov, potrebujeme 350 000 podpisov. Ale potom je to všetko len a len na nás, či prídeme, neprídeme. Na Slovensku bolo jedno jediné úspešné referendum a to bolo v roku 2004 pri vstupe do Európskej únie. Ak chceme túto vládu vymeniť demokratickým, právnym spôsobom, nie ulicou, ako robili oni, tak je to možné len cez demokratické, parlamentné, priame a férové voľby. Ja za takéto voľby som a čím skôr na Slovensku budú, tým lepšie. Ľudia, ďakujem, že ste prišli. Toto je úplne neuveriteľné, že na 17. novembra vás zastrašujú politiky, čo máte, ale nemáte. Preto kto máte chcem ísť ďalej, môžete kľudne ísť, poďte, pripojte sa k tým ostatným pokojne a kľudne, pretože pokoj robí táto krajina. Tak ste počuli, som späť, aby sa trasli. Dobre, dobre. Jasné.
Ja už jeden odpadnutý, hej? Jo? Lebo jeden. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme za podporu. Ďakujeme. Hej. Neviem, kde sa to...